Vážení občania, z každej strany počujeme, Slovensko potrebuje zmenu a opäť zmenu. Ľudová strana HZDS je jediná strana, ktorá o zmenách nielen hovorí, ale ich aj robí. Začali sme u seba. Z 8 krajských predsedov sa vymenili 6, z okresných predsedov sa vymenilo 70% ľudí. A zmeny v strane budú pokračovať. Ľudová strana HZDS vám v týchto predčasných voľbách ponúka nových, ale politicky skúsených ľudí. Ľudí, ktorí nie sú zapletení v žiadnej korupčnej afére alebo privatizácii. Sú zárukou vytvorenia stabilnej a sociálnej vlády. Takej vlády, ktorá sa zodpovedne postará o našich občanov a nezabudne na sociálne istoty. Spomeňte si, za vládnutia ľudovej strany Hnutia za demokratické Slovensko sa nám vždy žilo lepšie. Priatelia, kamaráti, sympatizanti HZDS, neurobte takú chybu ako pri posledných voľbách, keď ste dali svoj hlas iným a ani jasný víťaz volieb vládu nezostavil. Bez HZDS v parlamente stabilná vláda nebude. Voľte zodpovedne, každý váš hlas môže rozhodnúť. Je čas vrátiť sa do parlamentu. Pridajte sa opäť k nám. Voľte ľudovú stranu Hnutie za demokratické Slovensko. Voľte číslo 18. Priatelia, voľme srdcom.